5 tipov, ako nezabiť tvoje rastlinky. Čaute, som Gabo z Burning Angelu a teraz vám prezradím 5 tipov, trikov, tajomstiev, jak nezabiť vaše chili planty. Prvá. Dostatok svetla. Rastlinky potrebujú svetlo na to, aby krásne rástli, žili, ale môže sa stať, že toho napríklad majú málo. A teraz ukážem. Tuto je málo svetla dostala táto uhorka, natiahla sa. Bude jej trvať dlhšiu dobu, kým sa dá dokopy a nebude takto ležať. Príliš veľa svetla zase môže prípadne spôsobiť popálenie, ale hlavne je to o svetle. Tuto vonku už sa to bude dať pomaličky, lebo máme už hotové rastlinky, ktoré už začali krásne rásť. Druhé. Dostatok vody. Nepestujeme ryžu, takže nemusí to plávať. Musíte uhadnúť správne množstvo vody, jak tu vidíte. Zemina je vlhká, nemá sa to ani vysušiť, ani potápať sa vo vode. A to treba dávať pozor. Polievajte pravidelne a hlavne podľa potreby. Keď už je teplejšie, treba viac. Trojka. Správna voľba pôdy. Zeminy. Nie každá zemina je zemina alebo dobrá zemina a treba si vybrať hlavne podľa fázy, v jakom ste pôdnu zeminu. Pre kličenie semenka potrebujete inú štruktúru zeminy než na neskorší rast. Sú špeciálne zeminy presne na kličenie, ktoré obsahujú také živiny a hlavne sú v takej granulátnosti, alebo sú oveľa jemnejšie, aby tá rastlinka vedela krásne rásť. Neboli tam nejaké kúsky dreva, kameňov. Neskôr, keď už rastlinky sú väčšie, tak vlastne presádzame. A toto je 4. bod. Veľmi sa napojuje na 3. Keď rastlinky sú veľké, presadzujeme do takýchto čerpníkov, do väčších. Tuto zemina už je inej konzistencii, inom pomere sú tam živiny a sem môže ísť už aj troška hrubšia zem. A 5. Vhodná teplota. Čili subtropické rastlinky majú radi teplo a hlavne na klíčenie potrebujú väčšiu teplotu. Tam 25-27 stupňov kľudne môže byť, ale ako náhle začnú klíčiť, treba to dať nižšie, aby sa takisto, jak pri nedostatku svetla, nezačali ťahať veľmi. A tam potom im stačí 18-22 stupňov cez deň kľudne a toto si treba dávať pozor. V growboxe není problém nastaviť vhodnú teplotu. Tuto vonku vo foliovníku už je to ťažšie, tak preto tu my prikurujeme. A momentálne tu máme 19 stupňov. Takže je to príjemne, aj keď vonku prší. Čím sa tu musíme hrať, keď zasvieti slnko, tuto môže byť aj 30 stupňov. Takže vetráme, kúrime, všetko podľa potreby. Dostatok svetla. 2. Dostatok vody. 3. Vhodná zemina. 4. Dostatok miesta pre rast rastliny, takže vhodné črepníky. A 5. Vhodná teplota. Ďakujem.